za rovnakú prácu. Dala by som teda slovo spravodajkyni na 4 minúty. Thank you, President. Ladies and gentlemen. Ďakujem, pani predsedajúca, dámy a páni, pán komisár. Všetci sa môžeme zhodnúť v tom, že je treba uzavrieť túto medzeru medzi odmeňovaním mužov a žien. Otázka je, ako. Chceme sa to začalo iniciatívou 10 mladých europoslankyň 8. marca 2010, ktoré požadovali správu z legislatívy, z vlastnej iniciatívy, ktorá by však bola legislatívneho charakteru podľa článku 42 rokovacieho poriadku. Podľa tohto pravidla parlament môže požadovať od komisie, aby predložila návrh nového zákona, ktorý bude pozmeňovať existenciu starého. Existuje tu aj nový právny základ, článok 157 Lisabonskej zmluvy, a platí aj takisto druhotná legislatíva. Smernica z roku 2006, číslo 54, ktorá sa týka implementácie rovnakého zaobchádzania, respektíve rovnaké odmeňovanie žien a mužov, takzvaná prepracovaná smernica nahradila smernicu číslo 75, 1.1.7, ktoré sa týkala transponovania tohto princípu rovnakého odmeňovania členskými štátmi do svojej vnútroštátnej legislatívy. A aj keď termín na pre transpozíciu tejto smernice bol už v roku 2008, aj tak právni experti majú sú toho názoru, že nedošlo k veľkým zmenám v legislatíve členských štátov a neboli zatiaľ uplatnené žiadne sankcie voči zamestnávateľom. Jednoducho dochádza k veľmi pomalému pokroku. Rozdiel v odmeňovaní momentálne je 16,15%, pričom sa to mení od 4,5 až po 25,5 v rôznych členských štátoch. Ale na druhej strane je tu asi takmer 40-ročná stará legislatíva v platnosti, čo samozrejme nepomôže postačovať. Teda hlavnou otázkou zostáva, čo robiť s takouto neefektívnou legislatívou. My si uvedomujeme, že samotná legislatíva nepostačuje na to, aby vyriešila otázky tohto druhu, ale skúsenosti ukazujú, že aj keď legislatíva sa zlepší, tak je možné ju aj lepšie možno uplatňovať. Keďže rozdiely v odmeňovaní sú problémom viac faktorovými, sú tam rôzne faktory, sociálne faktory, psychické faktory, faktory pracovného trhu a tak ďalej, nevyváženosť súkromného a pracovného života, existencia rôznych stereotypov, rôzne vzory vo vzdelávaní a v zamestnávaní a podobne. Väčšina alebo polovica takýchto rozdielov sa nedá ani vonkoncom akože kvázi vysvetliť, z čoho pochádzajú, s pôvodom je určitá priama alebo nepriama diskriminácia. Štatistiky poukazujú na to, že nerovné odmeňovanie nastáva predovšetkým po narodení prvého dieťaťa, a keď sa teda žena vracia späť do pracovného trhu a ten rozdiel rastie s vekom, pretože potom žena viackrát preruší svoju kariéru a podobne. Z tohto dôvodu je potrebný prístup v viacerých úrovniach, musí obsahovať aj legislatívne a nelegislatívne opatrenia a všetky tieto opatrenia sú veľmi dôležité. Avšak je dôležité zabezpečiť zlepšenie legislatívy. Keďže komisia má povinnosť podľa článku 32 tejto prepracovanej smernice preskúmať smernicu a ak je to nevyhnutné navrhnúť smernicu v roku 2013, preto vyzývame komisiu, aby naozaj reagovala na tento problém a pripravila takú legislatívu, ktorá bude efektívnejšia, ktorá bude vychádzať z osvedčených postupov v jednotlivých členských štátoch. Rovnaká práca alebo práca rovnakej hodnoty musí byť odmeňovaná rovnakým spôsobom, bez ohľadu na to, že či ju vykonávajú muži alebo ženy. Nemôžeme akceptovať žiadne výhovorky. Ďakujem pekne. I would like to ask Commissioner Potočnik. Predsedajúca, teda by som poprosila pána komisára Potočníka, aby sa ujal slova. Good morning, Madam Chair. Dobré ráno, pani predsedajúca, ctení poslanci Európskeho parlamentu.
Dnes je pekný deň a začali sme veľmi dôležitou témou. Rodová rovnosť je základ.